Myslel som si, že to bude akože celkom ľahké, ale ukázalo sa, že to také ľahké nebude. A potom Partizánske nás doslova uspalo takou svojou pomalou hrou a vždy nám potom v tej poslednej fáze toho, keď už mali signalizáciu, že mali hore ruku, tak vždy nám dali góla. Tá obrana nebola dobrá na začiatku a veľmi ťažký zápas to bol pre Sašu Krebsovú, ktorá nemá tie skúsenosti z týchto zápasov. Tak sme v podstate ten zápas bol otvorený, ešte polke druhého polčasu sme prehrávali o 3. Nás sme zmenili obranu potom na 3-2-1, trošku sme ich zaskočili a potom sme sa vrátili na tú 6-0 a tá už potom myslím si, že celkom dobre išla. A tam Saša Krebsová chytila 2-3 lopty. Škoda, že sme nedali tie šance, ktoré sme mali. Tam sme mali, ja neviem, 4-5 čistých šancí. Nakoniec tých šancí bolo tam aj viac. Už v prvom počase, keby sme dávali šance, tak to mohlo trošku možno ináč vyzerať. No ale taký je šport. Myslím si, že ten zápas bol celkom vyrovnaný.